Počujete? Čože to za ščertine sú? Ja! Ja! Hádam li nevoľa čo, zo súdu. Čo je, to je. Možno dobro, a možno zlo. Čert nikdy nespí. Ja so súdom nemám nič. Ale môžeš mať, či som ti nevravila, aby si barščo netáral po krčmách a po dedine. Daj sem to písmo a nebedákaj mi tu. Veru, ako zo súdu. Hej, zo súdu. Dones mi okuliare. Tak nesieš, či nenesieš? Nesieš! A čože, písmo ste dostali, písmo! Písmo! Tu sa, ledva som ich našla. Čuro, veď si celý bledý. Netáraj, kopal som, tak ma trochu znoj šibe. Zipa, cupak. Zipa, cupak, peknú omeno, ale nie naše. Voľaký mu Zipa, cupákovi adresu vanvo. Vieš, aký si mi strach nahnala? Už som sa skoro várešte videl. Várešte? Ave to len za to, že sa o teba bojím. Teraz to odniesie žandárom. Ja? A prečo nie ty? Vieš, žena nám chlapom nehodno k žandárom chodí. A nám, že nám hodno? Cedaní pís, písmo odniesieš a povieš, že sa poštár pomýli. Váženie je naše. Ani nohy si nemusíš veľmi vytrčať, rozumieš? Vytrčať. Dobar dan. Dobar vám. Dobar dan. No, šta je? Viete, prišla som tuto, tuto písmo sme dostali. Bojím sa, že či nie zo súdu. Tá? Šta, babo? Ale toto písmo nie je naše, počtár mi sa uchybiť, lebo môj starý tak vyčítal, že patrí si pán Cupak. Šta? No daj da vidím to písmo. To je pán žandár. Eba! Dobre vyzeráš, babo. Ach, nohy máš mocné, boky silné. Tak, pán žandár, večo mi len 40 prešlo. Ale toto písmo nie je naše, my nie sme Cupákovci. Ako sa voláš? Anča. A muž? Ďuro Sirák. No, bogatý babo. Je ešte v dedine iný Ďuro Sirák. Nie je. No, tak je vaš, aha. Ďuro Sirák Blatno. Či tvoj muž nevie čítať? Čo? Že môj muž nevie čítať? To mi ešte nikto nepovedal. Ale keby on tu bol, tak... No. Aha. Zipa, cu, pak. Hej, babo, vidím, že vieš čítať. A toto je nie latinka, ale cyrilika. To, čo je v latinke, zipa, cupak, to v cyrilike znamená Ďuro Sirák. Babo. Á, pán žandár, ktože by nám Slovákom cyrilikou písal, len si denli znahajte. Stoj, babo, bogatý. Pozrieme, či tvojho muža naozaj nevolajú súdu. Poďme. Ach, bože môj, bože, čo sa ja ešte nedožijem, ja nešťastná stvora. No, babo. Gospodo.
Minister Dušan Brankovič vám hlási, že... Kto, prosím? Minister Brankovič vám hlási, že inžinier Štefan Breštenský sa zasnúbil s jeho dcerou Milicou. Štefanko. Môj Štefanko. Moje krsniotku, červotka moja malá, nedohádam ani nepravda. No, gospodio, treba vám blahoželať. Gospodio. A pán žandár, ako som sa vás bála, ono, ste taký dobrý človek, keď ste mi takú dobrú novinu vyčítali. Gospodio. Vravíš či nevravíš? Veď vravím, že... Žena, nevykrúcaj, lebo... Ani by si neveril, ako som sa bála. Srdce mi bylo len vyskočiť, vyskočiť. A nohy sa mi v kolenách podlamovali. Tak, nohy, no len ďalej, počuješ? Ústo, dedov, žena. Ako máš tú keteňu priviazanú? Ja! Aj Ďuro, človeku, ja za čo ma ty takto trestáš? Tak, ja ťa trestem, hádam ťa ten žandár potrestal, keď si bola u ňo tak dlho, ty! Jaj, také to chceš vedieť, ja ti veru poviem, že je veru inakšie ako ty, aj ma pekne privítal, aj mi pekne zasalutoval, aj ma pekne pocapkal, nie ako ty! Pekne ja, pocapkal, ja, ja. Ty ste ti tieto pocapkal, tak ja ťa pocapkal! Anča! Juro! Doma ste! Anča! Anča! Mňa, ty, cipa, cupák, a nekroky, lebo ti tu na mieste brucho rozpáram, ty, cipa, cupák, hádam sa, ale nedám hlomáždiť pre nič za nič, ty. A vy dvaja, čo robíte pre pána Jána? Ale vieš, Zuza, vieš, slamu podstatok ťahám. A Ďuro s bičom? Á, prasce nám boli ušli, tak tie zaháňal. Anča! Juj, Zuza, vieš, aký som najedúvaný? A čo sa máš toľko jedúvať, keď počúvam, ako peknú písmo ste dneska dostali, ha? Ako? Ty to ešte nevieš? Nuž akože mám vedieť, keď táto ti má reči ani za bobkou. Čo starý, keby si len vedela, ako ma ten žandár za to písmo začal cvíkať. A veľmi ťa cvíkal. Veď na veky vravíš, že vieš, ako žandári cvíkajú, tak čo sa vypituješ? Viem, ako chlapov cvíkajú, ale ako ženy cvíkajú, to som ešte nesprobúval. Ja som sa ver cvíkať nedala. A prečo si sa vrátila taká rozpálená? Oči ti svietili a nohy ti frúvali. A keteňu si mala na bok opásanú. No pozri, Zuza, môžem sa s týmto starý gáňom múdro dohovoriť? No kto by si bol pomyslel, že môj starý nevie, že keď sa jeho meno píše Cyrilikov, vyjde zipacupák. A keď žandár to písmo prečítal, oznámil mi, že naše krsňa Štefanko si berie pána ministrovú dievku za ženu. Čiu? Pána ministrovú Brankovičovú dievku. Anča, a čo to nepovieš hneď? A čo sme my potom pána ministrovi? A čo je on nám? Čo by ste boli, svatkovia ste? Vy ste teraz Štefankovi ako rodičia, keď mu jeho vlastní pomreli. A tak je tebe pán minister svat, he? A ty si pána ministrova svatka. Pravdu vravíš?
Svatkovia sme. Hej, sto dedo. Zlá je jeseň, zlá. A na nič cesta. Na nič. Čo je, Jano? No, čo je? Čo je? Nevidíte? Oddychujeme. Veď na čím? Veru na čím? Na takej ceste. Vy by ste sa mali o dačo postarať, keď sa stanete ministrovým svátkom. Na grobi richtár. Keby ja bol richtárom. Jano, to si nikdy nevidel, čo by ja porobil. No, a idem ho, sívko. Ďakujem. Aj ty si tu, Jano? Aj. Veď moje kone vedia, kde majú zastať. Múdre kone. Tak čo? Čo je, švagre? Nazad? Nazad, Páľo môj, nazad, ale tá cesta... Veď just teraz spomíname. Akože? Že by nebolo dveci, keby si sa postaral. Páľo môj, keď budem v úrade, nepoviem, ale takto nie. Nak sa stará Ondro z Varčíkovej, keď je oden nosiť richtársku palicu. Hehe, má pravdu. Každý sa má do svojho remesla rozumieť. Tak veru. Švagre, stačí len rozchýliť, že chceš byť richtárom a uvidíš, ako národ pôjde za tebou. Keď sa už roznieslo, že budeš mať ministra za svatka. Páľo môj. Keby tak muselo byť, nikdy si takého richtára nevidel, ako ja by som bol. Krčmár, nože nalej, túto Paľovi švagrovi aj Janovi aj chlapom ponalievaj. Vítajte, Báťa Ďuro. Na zdravie, pán richtár. Na zdravie. Cídaní pís, potom, až budem. Taký holdomáš vystrojím, že ma v celej báčke budú spomínať. Hodí richtár po dedine, rozkazuje chlapom, aby vínko popíjali, aby vínko popíjali, im bude richtárom. Kako, babo? Prepášte, gospodo. Dobre, pán žandár, dobre. Aha, písmo som vám priniesol. Zasa? Ak nebudeme vedieť prečítať, keď páni takým krúteným písmom píšu. Ak nebudete vedieť, tak prídete k nám ako minule. My vám pomôžeme. Dobar dan, pán žandár, dobar dan, dobar dan. Dobar, babo, dobar, kako je? Kde si toľko? Cidani pís, ty nevieš, čo sa robí. Čo takého, vrov? Staviam kandrmu, kamennú cestu. Guro, veď si tu zase opitý. Aj, v krčme vystaviaš aj vežu babylonskú. Netáraj, národ ma chce za richtára. Celá dedina vie, kto som, čo som. A vie, aké mám konia, aký som človek. Ej, rada by ja videla tú nôcku, kedy budem s richtárom. V posteli. Ozaj, aby som nezabudla. Písmo sme dostali. Čo zas? Daj pokoj s tým písmom, lebo sme sa ešte aj tak neporátali. Ale veď nie to, novú. Novo, prines mi okuliare. Drahý
krstný rodiče. Aj, to Štefanko píše, dieťa moje. Čila, nepíš. Dávno je už tomu, čo som vám bol posledný raz písal. Aj, dávno, veru, dávno. 4 roky minulo na majský jarmok. Čo? No merkuj, lebo... Kde som to zastal? Ale to len preto, lebo moje materiálne okolnosti a najmä zaujatosť mi to nijako nedovoľovali. Teraz však, keď som sa rozhodol, že zakotvím v prístave manželstva, žena moja, rozumieš? Haha, múdry človek múdro píše. Ale ja sa pýtam, či rozumieš. Ah, starý, to je tak krásne napísané, keď tomu človek aj na čisto nerozumieš, čakovak mu počnú srdci padať. Svadba bude 10. novembra v Belehrade, na ktorú vás, drahí moji krstní rodičia, veľmi pekne povolávam. No, chcel by som, keď ma už moji nebohí rodičia nemôžu požehnať, aby ste to aspoň vy učinili. Učiníme, dieťa moje milovanú. Pojdeme? Hádam, na čím, keď tak pekne píše. Ale ako? Ako? Ako iní ľudia, železnicou. To viem, ale či obidvaja, a či... Hádam, ale nenaháži samú. Stará moja, práve o tom hútam, že sa nepatríš samotnej žene do cudzieho sveta. A preto sa ťa pýtam ešte raz, či pôjdeme. A my ti vravím, že na čím. Mm-hmm. Ale ako? Uváž, nemáš predsa nechať husy, kravy, kone, sliepky, morky, svine doma samotné. A ešte k tomu chalupu ani nehovorím. Ale veď máme švagra Paľa, aj Zuza by pomohla. Ale veď ideme k ministrovi na svadbu a nie k nejakému Mišovi. A keď u nás dobrá svadba trvá 3-4 dní, u pána svadka bude iste týždeň, dva. Zatiaľ by ti všetko podochlo. A prečo to vravíš? To je akože... Zostaneš doma. A ešte by si sa aj v Belehrade voľade zatárala. Na, pejko. Na, dobre. Čo je to, človek môj, s tebou, že sa toľko prehadzuješ? Ďuro, počuješ? Čo? Či sa ti reku vetri nezastavili od tej bôvovky, keď inšie nepočujem, lenže sa prehadzuješ? Nechaj ma, žena, rozhutujem. A čo máš čo rozhutovať, keď je v noci aj múdrejšia robota? Daj mi čistie gate. Čo? Čistie gate. Dnes. Veď je len štvrtok. Žena, dáš tie gate, či nedáš? Nedám, kým nepovieš na čo. Tak, aby si vedela, idem ku krajčírovi. Kde ideš? Ku krajčírovi. A na čo? Ty nevieš, na čo sa chodí ku krajčírovi? Na ministerskú svadbu sa musí ministersky obliecť. Kde idete, Báťa? Na jedno miesto. Reku, či nejdete za staršieho alebo do úradu, keď ste sa v robotný deň tak vycifrovali. Aj to môže byť. Hej, sto dedov. Vždy čak musí svoj rožok vystrčiť, keď človek popri krčme prechodí. Vítajte, Báťa, Ďuro, vítajte. Smedný, Báťa, smedný. Smedný, kmotra, smedný. Hej, prišiel som do krčmy, bo mal som smed. Žene som povedal, prídem hneď. Hej, radkáme sa, radkáme. Z príležitosti, Ďuro, z príležitosti. Krčme ma uctili jak pána. Preto som ostal tam až do rána. No, vítaj, švagre, vítaj. A čo sa stalo? Hádam, ste mali inšpekciu, že ste taký skúpi na slovo.
Nože, kmotra, donies, daj liter. Keď som sa dostal do takej pánskej spoločnosti. Tak, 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 Váťa. Kto s úradom dobre žije, dobre sa mu vodí. Tak, na zdravie, páni výborníci. Dobrvo, víno, veru, dobrvo. Veru, veru. A viete, pán Richtár, čo si ešte myslíme? Čo? Keby ste ma len o hodinu dali zavolať skôr, hádam by sa bolo dalo aj odpomôcť. 4700 dinárov, ako keby dlaňou capou. Tak. 4700 dinárov, čo komu súdenú a z príležitosti ho neminie. A čo sa stalo? Hádam, neštimuje kasa? Ale čo by to? Druhvo. Ale už čo? Včera ráno z príležitosti pán prísažný poslali kraviarom rozkaz, aby išli bíky na pás. Kraviari aj odišli z príležitosti a ich pekne napásli, keď tu zrazu voľáka ficka, kde sa vzala bohovie, Paľová Bravčoková jalovička, zručí a bíky za ňou. Ficka z príležitosti, či sa zľakla, či čo, začala utekať, cifruvať a bíky. Vieš, aké má naša obec z mojej príležitosti bíky? Sa zdiveli? Čendeš, veď ho poznáš. Pravda, že ho poznám. Veď som bol v komisii, keď sme ho kupovali. No. Tak tento istý Čendeš chcel byť pri tej ficke prvý, rozbehol sa, a ako chcel preskočiť garáž, potkol sa, spadol a na naše nešťastie rovno na kolík a... A? Čo ti mám povedať, no? Z príležitosti prepichol sa a dneska mu už kožu derú. Čak, a škodu kto bude hradiť? Víš, Duro, to neviem. A to by ste ako Richtár mali vedieť, lebo všetko, čo v kotári môže zapríčiniť úraz obecnému statku, má byť odstránené. A ak nie, treba dotyčného čo najprísnejšie štrófovať. Tak, tak, to je múdra reč. Lenže vy neviete, kde sa to stalo. Veď sa spýtujem. No, ak to chceš z príležitosti vedieť, tak na tvojej lúke. Čo? Na mojej lúke? A kde sa tam vzal kolík? To by si mal ty vedieť. A už čo je? To je len Čendeša? Z príležitosti tvojho kolíka nie to. Tam išlo 4700 dinárov, ako keby dlaňou capou. 4700 dinárov a kolík na mojej lúke. Nože, kmotra, donies ešte jednu. Tak, tak, Báťa, vždy hovorím, kto z úrad mi dobre žije, dobre sa mu vodí. A všimli ste si, páni, aká je zlá cesta tejto jeseni? Aké máme zlé cesty? A čo môžeme, Ďuro, z príležitosti robiť? Veď som sa ja z jary dostaral, aj všetci sme sa dostarali, ale čo môžeme? Hej, pán Richtár, nie tak, nie tak. Keby sme mali kandrmu, tá by sa nerozkvasila. Nie tak, švagre. Tak, tak. Ľahko je to z príležitosti povedať, ale ťažko urobiť. Keby túrne gate mali, chlapmi by boli. To koštuje z príležitosti peniaze. To voľa, čo nerobí, tento z príležitosti ani nespraví. Nerobí, nespraví. Ľa, tu sa páni výborníci z príležitosti, nech oni dosvedčia, koľko som sa ja narozmýšľal o veci a koľko som sa aj nachodil za vecou. Tak počúvajte, páni. Ako čo moja fajka kedy, tak vás zvestujem, ak národ bude chcieť, aby ja bol Richtárom, tak Andrma bude, ak ja ju prisľúbim z príležitosti. Musí byť, modra platím. A kde sa tak náhlite, Báťa? Musím, mám starosti. Aké? Treba sa mi priliktúvať na tú svadbu do Belehradu. Minister ma volá. Ale Ďuro, keď sme sa tak z príležitosti pekne stretli, nenáhli sa. Nože kmotra, ešte jeden. Cít, pán Richtár, ani pís. Mám pred sebou jednu, druhú. Musím ísť. No? Thank you.
Tak poďme. Hej! Hej, pán exekútor, nože, hýbaj sem! Hneď prídem. Ale chytro, stránky čakajú. Včera som dostal písmo, možno si už počul. No, počul, no. No žádam, ale nenecháš v mojich starostiach samotného. No a čo by ste chceli? Vieš, ako by som ti to... No. Pre mňa je to takvo neobyčajnú. Povedz ty mne, Ondro môj, kde by som ja také pekné šaty kúpil? A to by ste chceli ako dar? Sebe, Ondro môj, sebe. Ale Báťa, Ďuro. Nie, cít, ničomu nerozumieš. Pánske šaty potrebujem, nie hociaké. Veď vieš, že keď prídeš medzi vrany, musíš kvákať ako oni. Už najlepšie bude, ak vôjdeme k Belanskému. Dobrý deň. Vítajte. Ja tu vám vediem nášho Báťu. Čo sa bude páčiť, pán exekútor? Potrebovali by sme niečo také... Počúvaj, Karol, Vary ma nepoznáš? Nepamätám sa. Pred 4 rokmi som ti bol predal 2 páry prasiec. Á, teraz sa už pamätám. No, človek, potrebujem niečo na šaty. Na šaty. Nože, Janko, podaj tú, no, čertovú kožu. Nech sa páči. No, viete, Baťa môj, toto do smrti nezoderiete. To je pre robotného gazdu, ako ste vy. Len si ty čertovú kožu nechaj pre seba. Ja nekupujem háby do roboty. Nie. Baťa, Ďuro potrebuje jemné, elegantné, štofové šaty. Pánske, Karol, pánske. Ale, Baťa, Ďuro, pánske. Nože, chlapci, odložte toto a doneste jedný z tých no, najfajnejších. Áno, z tejto chcem. Ale tá je, prosím, najdrahšia. Ceda, nie pies. Na to som sa nepýtal. V sobotu ráno budú šaty u vás. Učeň vám ich donesie. Napečieme rejteše. Makovie, tvarohovie, grísovie, kapustnie, aj krupľovie. Tak ho vyrichtujeme, že mu to aj v pekle otvorí bránu k rechtárskej palici. A kto toľké ťapše poniesie? Nož ty. Ja myslím, že by bola na čím aj torta. Nech vidia, že vieme, čo sa patrí. Veru, Zuza, dobre vravíš, no? Bez torty pánska svadba nemôže byť. Anciáša mu aj s Karolom. Kde je toľký čas s tými hábami? Báťa, a vy koho vyzeráte? Teba, či nevídeš aj piatý raz? Aký je namrzený. No a vy dve ešte nie ste hotovie. Budeme, veď máme pred sebou ešte celý deň. No. Anciáš, aj vy ste ako ten Karol. Dobrý deň, prajem. Tak už nesieš? Vidieť, že máš dobrého šéfa, čo slúbi aj dodrží. To je, prosím, naša najlepšia reklama. No, zober ich a polož voľakde. Tak ich polož na stôl, synček, no nevidí, že mám zamúčené ruky do toto. Ale hádam by ich bolo dobre oprobovať, že ak je dáka chyba, tak času dosť na opravenie ešte. Máš pravdu, Janko. Tak čo, dáš mi čistú košelu? A na čo ti je? Veď je to len próba, my nie sme zvedavie na košelu, ale na šaty. Strašnú, keď človek musí aj takúto robiť pre jednu svadbu. A na čo ste mi toľké gombičky poprišívali? To aby boli drahšie? To nie, daj to je prosím na okrasu. No, vytiahni si už tie nohavice, nech vidíme čo ako. Cedanie pies, tam si držnosť v kuchyni a nekomanduj ako voľaký kaprál. Nevidíš, že ťahám. Jano, a nie sú na voľakého slamku husára robenie? Ale veď sú na vás meranie. Tak prečo ich potom nemôžem vyťahnuť, ha? Už preto, lebo sa ti gate dvíhajú. Aj.
Ja, to som nikdy nevidela, aby si chlap nevedel pantalóny natiahnuť. Anča, Zúza, nože milosrdnejšie, veď mi vrecko privrznete. Ale len potiahni, Zúza. Jano, nože pozri odzadu. Voľako to nemôžem zapnúť. Hádam to ten tvoj majster pobabral. Všetko je voľako o úzko. No nie. To je teraz taká moda. Moda, se moda, tam zadok patrí do nohavíc. Počúvajte, ľudia boží, nohavice by boli aj pekní, aj dobrí, ale videli ste už dakedy na pánovi 9 poloviek a tie nevideli. A preto, Anča, sadaj za mašinu a ši. Žena, 100 dedov, počuješ, čo Zuza vraví? Sadaj za mašinu a ši, lebo keď pochytím to bičisko. Človek dúhaj. Ďuro, človek môj, počuješ? Vstávaj, už svitá. Čo vravíš? Už svitá, na čím sa ti pomaly zberať. Vidíš sa mi, že som iba teraz driemal. Tak vravíš, že už svitá? No len sa preber. Radšej trocha v čašie, lebo kým sa oblečieš do tých pantalónov, to je celá večnosť a ešte všakovaká robota ťa čaká. Veď už neuč toľko, vidíš, že sa preberám. No, len trocha rýchlejšie to rob. No! O mňa sa ty netráb, ale merkuj, aby si ty voľačo nepozabudla. A ja? Veru ty. A košelu si mi prilichtúvala? Prilichtúvala, tu je na stole. Svadobná, človek môj, svadobná. Už som myslela, že ju nikdy viac nebudeš obliekať, odložila som ju. Čo ak by si sa, nedaj Bože, skôr vyzdrel do hrobu ako ja? Čo je, Anča moja? Ach, ako ten čas rýchlo letí. Tak mi to všetko prišlo na um, ani čo by to dneska bolo. Pamätáš, aký si bol vtedy mládenec? Ja som mala veniec krásny, ružičkový. Ty pierko za kalapom. Jaká šmirinku, bielých sukien 9, ty kvetavý lemeš, vyšívanú keteňu. Ja som mala vrzgotavé pantofle, ty čižmi rancošky pamätáš? Aj. Jaj, veď prídeme neskoro. Nože sa rýchlo, schystaj. Starý si už kohútik môj. A dobrý si bol, ale teraz musíš napekáť až k samému ministrovi. No, dobre som. Nechýba voľačo. Teraz sa prizri, nie aby si ma potom na železnici komandúvala. A netlačí ťa golier na košeli? Nie. Tak je všetko dobre, poďme. Ha? Aje, no. Len, či sme niečo nezabudli. To máš vedieť ty a nie ja. Tak už tá idete? Tá, tá. Tá ideme, tá. Tá ideme, tá. No tá idete a šťastlivo, šťastlivo. Čuro, stoj. Cíd ani píš, tá ideme. Človek môj, kohúta sme zabudli. Isto, dedov, aj s kohútom, a či to musí, musí byť? Musí, aká, že to svadba bez... Kohúta, čo? Anča! Suseda, reku, či ste si voľa čo nezabudli? Ha? Reku, či ste si voľa čo nezabudli? Hej, jednu starú babu! Tá, nevedel si sa hlásiť, by tam jeden. Na vlastné oči, lebo na železnici všakovaký svet cestuje. Nastúpte si. Aj na jazyk si dávaj pozor. Čiť, veď nejdem do sveta po prvý raz. Odchod. Pozdravaj pani svat. No. Zavrite dere. Aj celú rodinu. A povedz, že ja nemôžem, že prídem inokedy. Dobre. Počujem. Dobre. Dobre, dobre. Thank you.
Koutisko. Kam cestuješ? Ja do Nového Sadu, a ty? Ja trochu ďalej, do Belehradu. A na čo? Na svadbu. Aha, vidím kohúta. Ty, len si daj pozor, aby mu tá tvoja suseda nevykrútila krk. Lebo na svadbu sa mŕtvina nenosí. Hej, draho by ju to koštúvalo, keby sa mu voľa čo stalo. Veď ja idem rovno k ministrovi. Aha. Čo? Ministrovi Brankovičovi? Fíha, vy ste veľký človek, Báťa. Veľký človek. Počúvajte, Báťa, keď budete s tým ministrom, pozdravujte ho odo mňa. A povedzte mu, že kto som, čo som. A povedzte mu, že mám na ministerstve prosbu za tú agrárnu zem. Dobre, nebude to zadarmo. Marko, perí zo Svätého Ivana. Dobre, dobre, Marko, poviem. Na prvej koľaji vám stojí rýchlik do Belehradu. Dobre, tam choďte. Majte sa dobre. Veď on dobre vie, kde čo treba. No dovolte. A čo je, čo je? Kúpte si noviny. Vreme. A tu pozri sa, aký má ten kohút pekný červený hrebeň. Nože mi ho podrž. Čo je? Kúpte si rané vydanie Vreme a politika. Hej, chlapec, daj jedny noviny. Vreme! Nech sa vám páči. Ďakujem pekne. Nech sa páči Vreme a politika. Len som chcela titulky kúpnuť. Aha, kto sa títo páni? Nepoznám ich. Nepoznáte ich? Sprava von Ribbentrop. A? Priletel do Beogradu. A zľava minister Brankovič. Minister Brankovič? Brankovič. Lúči chlap. Tak toto je môj svat. Svat? Áno, svat. A čo si ty myslíš? Ja si nič nemyslím. Len akože môžete byť vy dvaja svatovia, keď ja poznám celú jeho rodinu. Voľa, kedy som bola u nich práčkou. Nuž poznám celú tú perepuť. Tak a ty si jeho gate prala. Tak ty potom musíš o tom veľa vedieť. Všetko. Všetko. Lenže vtedy ešte neboli takí boháči, ako sú dnes. Pravda, že neboli boháči. A dnes to má vilu ako zámok. Samá korupcia, samá zrada. Už či vám to je svat, a či nie, kradne ako všetci ostatní. Bogatý. Neče, Dugo! Nech je už akokoľvek. Vola, čo vám prezradím. No, tak vrav. Viete, že sme potom aj my trochu akoby rodina? Áno. Lebo Brankovičová žena je starého Srďana dcéra. A Srďanovci sú moje tetke, strýko a strina. Aha, tak spad ruky praslica. Nesmej sa, kume. U nás je to veľký rod. A veď ja len žartujem. A keď ty mi vravíš kume, tak ty si mi potom kumka. Tak, kmotravci sme. No vidíš, keď človek doma sedí, nič nevie. A keď cestuje, aj rodinu si nájde. A vieš čo, kume? Onedlho sme v Belehrade. A chceš, navštív ma v mojom lokále a bude ti lepšie a sladšie ako kdekoľvek na svete. Neviete dávať pozor. Ajde, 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 ajde. Evo, kume, tamo je môj lokál. Kafana, god vesele u domice. Tak,
Zdravo! Milica! Mirjana! Kto tam je? Dovedla som Kuba z Balačky! Bája! Postaraj sa o Kuba! Čo robíš? A hľad, aby z nej nič neskapalo, lebo ide k ministrovi na svadbu! Všetko bude v najväčšom poriadku! Spoľahnite sa, gospodine! Na to už daj veľký pozor! Napoj ho! Háda miesto v tejto krčme aj vody! Kuba! Voda pre Kohúta, víno pre vás! Mirjana, daj liter z toho smederevského. Dobre. Alebo sa bude páčiť rakia. Rakia. Milica, priprav vodu na umývanie. Dobre. A ty, Kosanče, pririchtuj kef, hrebeň a všetko, čo je treba, aby sa môj kumko mohol riadne a v plnej paráde na svadbu dostaviť. Tak, kume, na zdravie. Po také ceste dobre padne, keď si človek ústa vypláchne. Keď tak myslí byť, kumka, hajde. Ale nie je na zahodenie. No, kume, akože? V lokále u veselej vdovice vedia, o čoho muchy dochnú. Stará to mňa firma. No, Cipci. No, tá aj šou? Tá veru, tá. Vieš, Anča, celú noc som ti mala starosť, čo si ten chudák počne s toľkými škatuľami s košovatkou. Dosť toho bolo, ale keď človek chce, unesie aj viac. No veď nič, nagnesie, keď má takého svatka. Nikdy som si nepomyslela, že sa do takého veľkého rodina... No veď ani ja, Zuzani, ja na... Ale ja už musím... Ja... Môj Paľo má svoju obyčaj, keď sa ho nejde zahumorím. Ostaň, ak mu hožeš, lebo to ti už len poviem, ako chodím tým dvorom od hoviatka k hoviatku, len ti by voľak to chýba. Celý dom ako cintorí. A ste ma by bola zlá vdovica. Ja to ani nespomínaj, lebo sa to ešte prihodí. Ja. Môže o železnica zraziť, alebo aj na cíde šťastia môže postínuť. Jaj. Na, pipipi, na, na, pipipi, na, na, na. Hore bačko vyskakoval, štyri groše ukazoval, dajte mi to, dievča vaše, dávam za jo, štyri groše, dajte mi to, dievča vaše, dávam za jo, štyri groše. Bája, prinášaj nás kôl, nebudeme tu sedieť ako sviece bez zápale. Bája! A ty milé raj, tu rytár. Koju! Koju, koju, stúl, ty nič nevieš! Rytársku! Rytársku! Kozí rytárko, deti nerozkazuje klapa, a vývinka nepijali, keď majú sudkázov. Kozí rytárko, deti nerozkazuje žena, a vývinku pokoj daj, keď ja už nič nemá. Jeli ty žal si vysoko leka, hledáš zemu, išlo je dole. Jeli ty žal si vysoko leka, hledáš zemu, išlo je dole. Jeli ty žal... To je ona, joj, z duše si mi ju vyčítal. Či som ti nevravela, že sa budeš u mňa dobre cítiť? Milé raj, sto dedov! Ty, kumka, toľko húta, aby si merkúvala. Mňa by ti sípol od hladu a smedu. Netráp sa, kume, už je naťavší. Čože? Dnes prišlo mi na rozum, že ten tvoj kohút na ministerskú svadbu vôbec nepatrí. Či na ni pís, svadba bez kohúta je ako mladá bez mladieho. To býva u vás, ale tu by ťa len vysmiali a mladá by aj z nôh spadla, keby si sa dostavil s kohútom. Ja by tak jedla pečeného kohúta. Aj ja. Ja chcem kohúta. Čo? Chcete kohúta? No! Hneď bude. Čo je, chlapi? Ribbentrop prišiel.
Čo? A čo vy do toho Ribbentrta zapárate? Vori, si z mesiaca spadol. Ja? No to tak... No. Ja som prišiel na svadbu a na svadbu aj pôjdem. A na svadbu aj pôjde, teda... Pôjde. Akože svadbu... Pôjdem. U komu ideš? Ministrovi Brankovičovi. U komu? Ak ťa tou čuganou ovalím, aj Berehradský cmitier ti bude malý. Čo robíte s týmto človekom? Čo vám spravil? Dajte ho sem. Dajte ho sem. Ruky hore. Nehybte sa. Uvidíte. Legitimácie. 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 Ja nemám legitimáciu. Ja som nikomu nič. Ja idem na svadbu. Ako sa voláš? Volím lepo Zipa Cupa. Ako? Zipa Cupa. Joj, nie. Ďuro Sirák sa volám. Tak ty vlastne nevieš ani ako sa voláš. Odiec! A vieš obrúky! Odiec! Legitimáciu. Ďuro Sirák sa volám. Pán žandár, za čo? Pán žandár. Ja som si... Poďme. Trčme v tej trme, vrme, zabudol... Ajdemo. Voláči, pán žandar, aj reťaže som si tam zabudol, pán žandar, aj kohúta som si zabudol, pán žandar. Vyko! Pánu! Už? Ako sa voláš? Aj. Kde si sa narodil? Daj hore ruky! Máš pri sebe zbraň? Ale ja volím lepo ja! Čo sa tváriš tak nevinne? Ňatý. Ojojojojojo, keď bude bieda na mas, vyškvaru a budú aj škvárky. Poďme, vyzúvaj to pánky a vyvliekaj štúrky. No poďme. Dávaj. Remeň z nohavíc. A šnúrku z gatí. Nie. A stúpaj. Joj. Čo chceš? Vodu. Smedný som. Poď. Na, napísal. Ďakujem. A prečo si tu? Veď keby som to vedel. Ja naozaj som nikomu nič. Ja idem k ministrovi na svadbu. Ha, naozaj? No naozaj, neveríte mi? Ale veríme. Len sa čudujem, že si ešte tu. Veď keby ja mal ministra za rodinu, ani minútu by som tu nesedel. Cidaní pís! Veď keď si taký múdry, tak poraď, ako sa z ťa to dostať. No? Zabúchaš na tieto dvere a povieš, že ideš pánu kapitánovi. Myslíš? Myslím. No dobre, no. Údri! Údri lepšie! Údri, tvoj! Údri, bogatý! Ej, neže im byty dugo. Aj, ty si tu? Otvorte! Tak čo je? Čo ste sa spochabeli? Ja molím... Kto chce čo? Pravte! Gospodine, ja... Hovor hlasnejšie, budala! Čo chceš? Molím lepo, ja som nikomu nič. Ja idem naozaj na svadbu, molím lepo. Na svadbu? No. Ty, počúvaj, ak mi takúto zburu robíte ešte raz, tak neobídite sa na sucho. Ale ja naozaj idem na svadbu, ja som svadne, si im darím, ja tam čakajú. Ak to nie je pravda, tak zle bude s tebou. Hybaj! Vstúpaj! Áno, rozumiem. Rozumiem. Gospodin minister nie je na ministerstve. Odišiel. Kto je to ten Štefanko? To bolo takto, pán kapitán. Voľakedy dávno, akurát keď som hnoj vozil... Ty si myslíš, že ja mám kedy tvoj životopis počúvať? Pýtam sa, kto je ten Štefanko? To je, prosím pekne, alebo advokát, alebo inžinier, alebo doktor. Ja neviem, ja som iba obyčajný sedliak, ja... Ani nevieš, kto a čo je? A ako sa volá? Prosím, Štefan Breštenský sa volá. A ty? Ja molím lepo Zipa Sirák,
Cupák, Zipa, cup... Ja, Ďuro... Ja molím lepo, ja sa Ďuro Sirák... Ďuro Sirák sa volám, ja sa Ďuro Sirák volám. Ďuro Sirák sa volám. Ibaj von. Ďuro Sirák sa volám. Moržuješ, babo, moržuješ. Jaj, či som sa vás zľakla. A kdeže, moržujem. Obliekaj sa, pôjdeš so mnou na strážnicu, ale chytro. Jaj, pán žandára, čože tak z hurta? Voľa, čo je zle. Prišiel policajný telegram z Beogradu. A čože sa stalo? Čo sa toľko vypituješ, babo? Viem len toľko, že tvoj starý je v base. Tak čo si vybavil? Ale veľkú onvo. Čo? Onvo. Mne sa všetko tak vidí, že ty si pekný vtáčik. A kto vie, či nie si ty náhodou zbojník Čaruga, alebo hajduk Stanko. Ale veď ja naozaj idem na svadbu. Nechajte človeka, ľudia. A ty ako richtár musíš vedieť, kto si a čo si. Nuž, ale veď ešte nie som richtárom. Ale chceš byť. Chceš byť. No. A preto ti hovorím, zapamätaj si to. Zapamätaj. Zapamätám, veru, zapamätám. Je tu žena Ďura Siráka, poď. Ja som... Na čo ste ma ráčili volať? Kedy odišiel tvoj muž do Belehradu? Ďoko, píš. No. Včera. A na čo odišiel do Belehradu? Na oddavky bodaj skazu vzali, keď mi toľkú starosť narobili. Babo, počúvaj sem. Naozaj? Áňa, veď sa tu mladý pán žandár, oni sa pamätajú, keď som bola prišla s tou kovertou. Jeste, gospodine, na redniče, tako je. Vieš čo, babo? My teraz pošleme telegram do Belehradu. Ty to zaplatíš a možno všetko dopadne dobre. Tak čo? Zaplatíš alebo nie? Vďačne, vďačne, pán žandár, aj dupľom dám, len ak už príde. Aj fľašu páleného donesiem, len mi ho vyslobodte z tej patálie. Ja som v tých starostiach aj zabudla zo sebou vziať peniaze. To je najmenej. Ďoko pôjde na poštu, tak sa zastaví a dáš mu, čo to bude koštovať. Dám, dám. Čo by som nedala? No. Nikdy vám nezabudnem. Poďme, poďme, poďám, poďám. Poj, poj, na kúpanie. No, poďte sa. Poďme, poďme. Vyzliekaj sa. Ale ja? Myslíš, že je niekto svedavý na to, čo nosíš v nohavisiach? Jo. Mírno! Teraz vás ostríhajú. Oholia, ozručne máte vši a potom sa okúpete. Aby nikade nakope, kde prídu do kotla. Na dezinfekciu. No poďme, tak odchod, poďme, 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 no. No. Ja vám tu, gospodine, slávnostne prehlasujem, že sa ostrihať nedám. Čo ma na mieste hneď aj zabijete. Gečo, Pero, odveďte toho sopliaka. Poďme, poďme, poďme. Jak smiem vedieť, ja mám takú starosť, že mi ani spať nedá. Telegram môže byť už v Beograde. Ak tvoj muž nič nevykonal, hneď ho aj pustia. Tak ste to teda pekne natelegrafovali. Pekne, no. Ach, bola by som zabudla. Nech sa páči, dnuka, do chyži. Lala, sklenka, potúšte sa trochu. Veď ja viem, že takvoto pálenú nepijete. No, nechže sa ti tvoj muž čím skorej vráti. Aha. Lebo vieš, ako je to. Nie je dobré, že nie bez muža. Dobrá. Môj starý je múdry na takovoto. Dobrá je len, čo je pravda, ale keď ja pijem, patrilo by sa, aby si aj ty vypila so mnou. Jaj, pán žandár, ani za svet, ja nikdy nepijem. Nevravím, pritrafí sa, či krštenie, svadba, alebo kar, ale doma nie. Jaj, to by ste so mnou nevládali, pán žandár. No veď, ja nehovorím, že treba, aby žena pila, ale vieš, ako to je, smutné chlapovi samotné. Jaj, pán žandár, ja to nikdy nerobievam, nie. No len oblízni, aby mi lepšie chutilo. Už keď je tak hádo blízne, mali sa nečudujete, viete, ja spápim. Ale čo sa máš čo hámiť, len si vypivec sme s vami. Jaj, pán žandár,
Merkujte, vylejte pálenvo. Vidíte, ako som zábudlivá, ani som sa nespýtala, čo koštúva ten telegram. A čo ťa po telegrame o nic? Je, pán žandár, nie, len to nie. Ale, ale, veď sme doma sami. A keď príde tvoj muž, nedozvie sa, čo sa stalo. Vede? Ako by bola kto prišiel? Teda, koľko som vám za ten telegraf dlžná? Á, 10 dinárov, Anica. Ó, ďakujem pekne za všetko a tu je aj fľaša, vezmite si ju a ponúknite aj pána strážmajstra. Hej, pán žandár, keby ste sa boli o jedny vráta pomýlili, neboli by ste museli utekať. Jak vstúpej. Poďme, obliekaj sa. Molím lepo, a toto sú moje šaty? A či áno, moje, obliekaj sa. Ale veď moje boli nové a panky, aby... Poď, poď, poď. Takto mi spotvoriť a... Pohyb. A smrťa. Neubuj. Stoj! Stúpaj! Á, tak teda blahoželám. Práve som dostal telegram, že idete na svadbu k pánu ministrovi. Je tak? Tak, tak, prosím pekne. Ak sa poponáhľate, ešte stihnete sobáš. A ak budete u pána ministra, môžete mu pripomenúť, že vás kapitán Dinič pustil na slobodu. Nezabudnete? Kapitán Dinič. Nie, nie. Na to určite nezabudnem. Tak s Bohom, Ďura. A dobrú zábavu vám prajem. Keďo, tohto pána odvezie môj šofér. Radia to, prosím, ráčte. Mi sa páči. Radia to, prosím, ráčte. Šťastnú, prosím. Mi sa páči, prosím. Službám, pane. Rážte si nastúpiť. Tu sme, pane. Tu? Prosím pekne, tu býva môj svat. Kto? Molím lepo, môj svat. Počuj, starý. Zmizni. Aj. No bež, lebo ťa dám zatvoriť. Ale, už zas? Štefánko môj, to ste vy, krsný otec. Ja, Štefánko môj, vieš, už by som ti nebol prišiel na svadbu, lebo... No tak poďte, poďte. No veď už idem, no. Poďme. Idem, ale tam je svadba. Nie, Daniel, to prosím, no hore. Pero, molím lepo, daj tohto starkého do poriadku. Vypigľuj ho, cestoval je trošku taký pokrčený. Áno, prosím, na mňa sa môžete spoľahnúť.
No. Prosím? Nič. Veď vy máte celkom nové šaty a pánské, no výborne. A čo si ty myslíš, tvoj krstný otec vie, čo sa patrí? Ale ten Pérov, to tie je majster nad majstrami. No, môžeme ísť. Dovolíte, prosím. Zidani pís! Ja som svat Domatínov, Ďuro Sirák z Blatna. A teraz by som prosil pani svatku. Ja som Štefánkov krstný otec a tvoj svatko. Prinášam ti od mojej starej veľa pozdravenia. Hvala, hvala. Milica, moja nevesta. Ale Báťa, dívajú sa na nás. Ako sa vám u nás páči? Dobre, dobre, ale celkom inakšie ako u nás. U vás je to krajšie však. Ani by som nepovedal, že krajšie. Ale u nás je ľudí na svadbe, to si ty z príležitosti nikdy nevidela. Plne kýže, plný dvor. A húci, hej! To my nemôžeme, my len tak skromne. Vidím, vidím. A kuchárky obárajú kohúta. A čo to vravím, sliepky, sliepky. Môj manžel. Á, áno, áno. Prosím, nech sa páči. Počuj, Péro, nemáš voľa čo tukšvo. Áno, ako, ako, svatko? Ja som tvoj domatý. Počuj, svatko, mohol by som sa ja s tebou z príležitosti zovárať medzi štyrma očima. Mohol, mohol. Na zdravie! Na zdravie. Dobrú, lebo ja vravím, z príležitosti, keď sa pije, nak sa z príležitosti dobrú pije. No a čože, Pavle, čože? Ale nie, Ďuro, Ďuro Sirák. Aha. Z príležitosti kandidát na richtárstvo. Áno, áno. A chcel by som kandrmu? Dobro, dobro, môj ty Ďura, dobro, neboj sa, dobro. Urobím, čo budem môcť, ale teraz musím odísť. Čakajú ma vážne, neodkladné, úradné povinnosti. Prosím. Ďakujem. Tak hád, aby mladý pár bol z príležitosti požehnaný. Krsný, ako sa cítite? Dobre, dobre. Vidím, že si sa nenadarmo učil, keď si sa do takého rodu priženil. A čo sa týče mladej, ja by som ti bol u nás riadnejšiu najšiu. Joj, takúto, čo? Takúto, takúto. Takvo sedlo si kupuj, aby ťa nehegalo. Ale krsný, no. Ale Štefánko. No, Báťa, chceme sa s vami rozlúčiť. A čože, veď som iba teraz prišiel, ani polnoc nie je. No, viete, krsný, to je taká obyčaj. Chceme byť sami. Hádam, nemáte kľúč od chyži? Zamknite sa tam a... Keď len o to ide. No poďme. No chodte, deti moje, chodte, no. Tak... A vy len popíjajte, popíjajte. Dovidenia! Dovidenia, deti moje, dovidenia. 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 Kúpte si noviny, rané vydanie. Nech sa páči. Nech sa páči rané vydanie Vreme a politika. Kúpte si rané vydanie, kúpte si rané vydanie. Veľká svadba u ministra Brankoviča. Kúpte si, nech sa vám páči. Kúpte si. Nože dajte, čo píšu o tej svadbe. Vo všetkých sa píše o svadbe. Všetky daj, veď ďakujem mám za čo. Pekne. Nech sa vám páči, kúpte si, kúpte si. Ďakujem vám pekne. Nech sa páči. Hej, tak čo Báťa? Báťa,
Vybavili ste tú moju vec. To ti bolo všetko ako na utekaní. Prečo? Preto som ti ja nemohol tvoju robotu so svatkom zvršiť. Máš, napíšem mu a on sa o to postará. Len vybavte, vybavte to a ja sa vám za to riadne odplatím, dobre? Dobre. Nože, Marko, keď si taký písmar, nemám okuliare. Pozri sa, čo klamu o tej svadbe, keď to chlapčisko kričí, že bola taká veľká. Ľaľa, báťa, veď tu ste. Tu ste. Čože? Aj tu. Ľudia, tu som, tu som, tu som, aj tu som, aj tu som, tu som, pozri, tu som. Pozri, aha. Páťa, tu som, veľký človek. Suseda, videli ste? Ukáž. Chýbala si mi z príležitosti. Chýbala. No som sa ponáhľal. Voľa, ako ste sa popánštili, keď ste si aj bajúzy strhli. To kvôli tebe, aby som sa ti lepšie pozdával. Anča! Anča, doma si otvor! Anča! Ďuro! Čo vzdycháš? Čo je, Vary, si len neskamenela? Starý, starý! No čo je, čo je? Či ťa veľmi cvíkali? Či to ani pís? O akom cvíkaní to hovoríš? A veď ja všetko viem, aj to, že si bol Vár ešte zatvorený, a ja nešťastná stvora. Stvora? A kde si stratil bajúzy? Žena, čo ma spovedáš? Vary, som preto prišiel domov? Starý, starý človek môj, človek. Ďuro, veď ty nemáš ani kečku. Ľudia! Ľudia, videli ste, vy čítali ste, náš Páťa Ďuro s ministrom. Darmo je, ministra zaslata mať, to už niečo znamená. Takého Richtára sme už dávno mali mať. Tak, no. A tu píšu, že bola reč aj o kandrme. Zas si voláký čert tu rožok vytrča. Jebaj. Čo? Ale ja? No veď si moja žena. Ale... Jaj. No. Vítaj, švagre. Videli sme a čítali, aký si vymalovaný v novinách. Pozri, aj bajúzy si dal oholiť, aby bol zarovno s pánmi. Nebude bajúzy, aj kečku. Cidaní pís, darmo je. Keď prídeš medzi vrany, musíš kvákať ako oni. Kmotra, nože nalej každému. To je reč hodná Richtára. Vocku videla, keď ja budem s Richtárom spať. No len vy nahajte Richtárstvo Richtárstvom. Dosť som ja videl a skúsil. Poznám ja pánske moresy. Darmo je, budeš Richtárom. Každý len o tebe hovorí. Ja sa ti na Richtárstvo vieš čo. Prepituje. Už sa nevyšmykneš. Celá dedina tak chce.
chodí richtár po dědině, rozkazuje chlapom, aby vínko nepíjali, aby vínko nepíjali, že mají suprázon. Chodí richtár po dědině, rozkazuje chlapom, aby vínko nepíjali, že mají suprázon.